Čaute Gučika, toto je Condensar, ako som vám vravil. A sorry za kvalitu, alebo že nevidíte celú hru, ale podľa mňa budete vidieť, ako ich dám, ale neverím, podľa mňa oni ma dajú, lebo sú profesionáli. Takže síce o to ide. Idem trošku na bok, lebo hovno vidím. Takže poďme do toho ninjaku. Dal ma. Ha, toto je. No, chcú dať inú mapu, bolo by dobre. Lebo nepoznám túto mapku, ale toto videjko aspoň bude dlhšie. A ešte budú aj Games Wiki, napíšte mi nejaké hry, alebo ja urobím sám. Každý deň bude... A tento ma dal, tento neviditeľný. Keď bude Games Week, tak každý deň dám 4 alebo 5 hier, ktoré si trošku zahrám. Neviem ako, ale teraz je veľa CT-čkárov a jeden políš. Ako ich dáva? Ako ich dáva, kámo? Tento není amatér. A dal ho, lebo je neviditeľný buznec. No tak síce poďme na nich. Come on everybody. A to ma ako dal? So shotgunkou. Jaký som lama. A koukneme sa na iných. No zase je tu tento neviditeľný Salvador. Tento Ninja Gidu. Hot. Toto je. Toto treba ľúbiť. Neviem, mohli by sme za to vyhrať, pre mňa to bolo lepšie aspoň. Ale, tak teraz čo? No do faka tento sebnul, ako som vravel, lebo nevedia skočiť. Lamy. Dobre, ani ja neviem, ale toto som lepší skákanie ako oni, lebo veľa D-tronov som hral. Tak bude aj Racko, ale teraz som si dal túto mapku. Ešte AVPčko si dám za týmto. No neviem ešte, ako dojde čas, ako budem mať čas. Nie som najlepší, 0-2. Prvý má 27. 9 u nás. Tu máte granátik od Ježiška. Dobre, idem aj ja tak za nimi. Radšej si nabijem. Tu je! Dal som ho. Ďalší. Ako mi to ide. Ahoj. Tu sú, počujem ich. Dáma. Dal som ho. No, teraz už som hneď lepší 5-2. Tak sa treba zlepšovať. Autoboj a olevel som sa si zlepšil. Takže to je dobre. Niečo mi vyhodilo.
poviem do nich, čo sa treba od nich bať. Dajú ma dajú. Nás jedného strieľajú ako atom. Dal som ho. Jo. Aj tohto ešte. Tu je niekde. Niekade na mňa strieľa, ale skade. Tento je tento neviditeľný Salvador. No fuck off. Fuck off. Kde si? Určite bude v jednom rohu. Aha, tu je Salvador. Dal ma, ale toto je neviditeľný, tak ako ho mám dať? Nič nepoviem radšej. Ako ho mám dať, keď je neviditeľný? Prepáčte, ale trošku som prechladnutý. Mohli by sme ich za to vyhrať? Nevadí, aspoň už ide lepšie. Mám 6-3, come on. No zase sem ide kempiť tento neviditeľný prdľok. A dáte. Lebo si len počká. Dal ho. Yes, vyhrali sme. Jopi. Kúpime si aj my granátik. A teraz nech idú do mňa. To sa ich má báť. Nech si ma dajú, ako chcú. Ja sa ich od nich nebojím. Ale zase ten neviditeľňok. Pekne aspoň sme ho dali, ale teraz dávajme pozor. 110 HP. Ideme hore vyššie vždy. No. Tam je v rohu. Jak tam kempí? To ako získal tú neviditeľnosť, to chcem aj ja. No, ukradneme mu to. Ako ho dal? Pekne. Ale aspoň sme prehrali. Ale oni, ako tam idú tak rýchlo? No lol. Lol. Ja sa bojím. Na vojnu. No dobre, traja na mňa. A 6-5 skôr. Hneď asi prepnem na AVPčko. O, toto nie sú. Toto nie sú traja. Pomýlil som sa. Ale tento ide pekne po jednom. A ten Tunisi, ten je VFK, ale ako chce, ako to cíti. No ešte asi si minútku zahrám. 4 teroristov na jedného poliša. Tak toto nedá. To je v riti. Slovne podobne. Prepáčte za výraz. Viac miesta je, kde môžu dať bombu. To už nestihne. Daj ho aspoň, ty buznec. No už sa mi zlepšuje level, ako to vidím, lebo mám 110 HPčka. No ešte musím dať niekoľkých, aby som bol taký fajnový, cool.
LOL! Malý pistol. Ježiš! No dobre, zase ten Leopard, nie Leopard, ale Leopard. No dobre, dáme si AVPčko. To je AVP India. Tak, pozrieme si to moje skúsenosti, keď ma na to pustí. Áno, pustilo ma to a prehodí ma to na Dust. Nie, aspoň niečo iné to bude. Jo, God mod, Assassin, áno, Contest, od Counter Strike, ale bude to Call of Duty verzii. Takže si pozrieme tomto, aké mám skúsenosti, ale som podľa mňa shit. No nevadí. Na to neľako bolo by... Nedávno som začal hrať. Čo? Asus kvalita, ako vidíte, a hodilo ma to na Dust, takže ja, že to nehrám. Pozriem si ešte nejaký, dajme si surf. Aj to mám nejaké za to skúsenosti, predtým som si zahral, teraz mi vyšlo, že nudím sa, tak si budem natáčať videjka. Asi zajtra nebude, neviem vám slúbiť nič, takže prepáčte, keď nebude. Vravím, toto je moja mapka, čo už mám skúsenosti. Vravím, mám skúsenosti, Geronimo. Hopa, no dobre. Nie som najlepší v surfe, ale bolo by dobre, keby. No a teraz ma sem hozím medzi viacero. Motorkill, a teraz bol zase slepota. Nebota, alebo čo chceš. Nejako sem prehodím k ním. Yes, no, shit, pull back. Wow. Keby niekto chcel so mnou zahrať, tak to je Bufu Hun sa volám. No to dal môj brat meno. A nechcel sa mi prepisovať. A LOL, knifkom, LOL SMG. A ako som mu dal s knifom, čo chce? Ja som od nich oveľa viac. Bojím sa, nevidím, dík ty, Šerminátor. Si nabiť, terorist, Force. A on ma dal ma snajperkou. Neviem, že by som tam doskočil, ale podľa mňa nie. Musím si aspoň to miesto pekne vyslúžiť. Jak retard. O rok sa tam asi dostanem k ním hore. Ale ja zase tu chránim hore. Podľa mňa presielka tu bola riadna. A ty bacon, čauko. Kúkam sa, nech sem padne, nech zabijú niekoho, jo? A Dreddy uvidel ma. No takže. Dreddy Fighter! Wow, ganja gang. No dobre, tuto ma už čaká jeden buznec. Nie, tak som sa pomýlil, tak ma čakal aspoň kamarát, ale tam je dole. Tam ho vidím. Ale on má ako vie stade dať. Tak teraz mu ukážem, že kto je tu pán.
Tu je hore tento vec, fingovec. Hopa, zozadu s granátom. Zlakol som sa od svojho. Jezu, 78, o chvíľu mám 90-ku. Jo, už 86, mi len málo chýba. A vždy toho istého a už mám USPčko. Keď zomrem, tak ma už dal na USP.